Je dôležité, akú obuv nosím do fitka? V mojej trénerskej praxi sa často stretám s tým, že ľudia, či muži, či ženy, chodia cvičiť v bežeckej obuvi. To by nebol žiadny problém do doby, pokiaľ na seba nezačnú pridávať externú váhu, napríklad pri drepe alebo mŕtvom ťahu. Bežecká topánka má určitý tvar a je vytvarovaná pre naše chodidlo na behanie. Keď my však pridáme externú váhu, napríklad čínku pri drepe, tak naša noha, naše chodidlo sa zaborí do tejto topánky. A tento tvar, toto vytvarovanie môže spôsobiť tlak na členky, kolená, až sa to môže presunúť do chrbtice. Znamená to teraz, že všetky bežecké topánky mám vyhodiť? Určite nie. Riešenie je úplne jednoduché. Na série drepov alebo mŕtvého ťahu sa jednoducho vyzujte. Dajte tých pár sérií na boso, určite je to lepšia voľba, ako to robiť v bežeckých topánkach. Z krátkodobého hľadiska sa vám určite nič nestane, ale z dlhodobého hľadiska by to mohol byť problém. Ak vám však prekáža trénovať na boso, vhodnou voľbou pre vaše členky a kolená bude buď topánka s rovnou podrážkou, to môžu byť napríklad Conversy, alebo sa dajú zaobstarať topánky priamo na cvičenie nôh, po prípade si môžete zaobstarať barefooty. To bol taký rýchly tip pre vás, pre viac tipov ma sledujte. Ahojte.